Je streda 15. júl, vitajte pri dnešných správach v slovenskom jazyku. Podľa zaktualizovaných údajov na stránke covid19.rs za posledných 24 hodín bolo v Srbsku na koronavírus testovaných 8393 osôb, z toho 351 vzoriek bolo pozitívnych. Na umelej pľúcnej ventilácii je momentálne 169 pacientov a bohužiaľ za posledný deň 11 zomreli. Včera sa v Sriemskej Mitrovici konalo stretnutie krízového štábu s predsedami všetkých okresov v Sriemskom kraji s cieľom posilniť prevenciu a zabrániť ďalšiemu šíreniu koronavírusu. V blízkosti Mitrovice sú mestá, kde je situácia vážna, ide o Belehrad, Nový Sad a Šabac, preto riziko sa týka aj Indie a Starej Pazovy a určite treba dodržiavať všetky opatrenia. Na stretnutí prítomní rozhodli, že platí zákaz zoskupovať sa na verejnosti v počte 5 ľudí a viac. Pracovný čas reštaurácií, kaviarní, herní, barov, všetkých obchodov a ďalších prevádzok je ohraničená od 6. hodiny ráno maximálne do 23. hodiny každý deň. Zakazuje sa organizovať slávnostné, športové a iné zábavné podujatia. Zatvárajú sa bazény, kúpaliská, v kozmetických, kaderníckych salónoch. V salónoch krásy, v telocvičniach, posilňovniach a hromadnej doprave je povinné nosiť ochranné rúško a rukavice, pričom pravidelne treba vetrať miestnosti a dezinfikovať objekty aj vozidlá. Tieto opatrenia platia až do stabilizácie epidemiologickej situácie. V Srieme je momentálne registrovaných 170 prípadov nakazenia koronavírusom. Z toho 74 z nich je na liečení v Mitrovickej nemocnici, kde je momentálne 8 pacientov napojených na umelú pľúcnu ventiláciu, a to sú traja pacienti z okresu Sriemska Mitrovica, po dvaja z obcí Stará Pazova a Petinci a jeden z Indie. Podľa údajov Sriemskeho Mitrovského ústavu verejného zdravotníctva za posledné 2 dni bolo registrovaných 28 prípadov. V Starej Pazove je momentálne nakazených 27 ľudí, pričom ich klinický obraz je rôzny. V okrese Stará Pazova existujú 3 COVID ambulancie, v ktorých sa denne hlási spolu okolo 40 pacientov, z toho okolo 20 denne priamo v Starej Pazove, okolo 15 v Krnešovciach a 5 v Surduku. V Dome zdravia v Starej Pazove sa na žiadosť lekára môže robiť sérologický test, ktorý ukazuje, či testovaný človek je momentálne infikovaný, prípadne či prekonal tento vírus. Pacienti s ťažším klinickým obrazom sú presmerovaní do nemocnice v Sriemskej Mitrovici, kde je zatiaľ dostatok aj lôžok, aj prostriedkov a pracovníkov. Prezident Vučič sa dnes rozprával s ďalšími politikmi Muamerom Cukorličom a Ivánom Pástorom, s ktorými hovoril o konštituovaní novej vlády. Vučič označil tieto rozhovory za korektné, pričom rozanalyzovali rozličné témy a prezident si mohol vypočuť ich návrhy, žiadosti a priania. Avizoval, že počas následujúcich 10 až 15 dní zopakuje stretnutia s lídrami menšinových strán a bude im tlmočiť, akú vládu plánujú založiť a komu zverí mandát na zložitosti tejto vlády. Zajtra sa Vučič v Bruseli stretne s kosovským premiérom Abdullahom Chotim. Rozhovory budú sprostredkované Európskou úniou. Bude to prvý krok v obnovenom dialógu, pričom Európska únia má v úmysle od septembra intenzívnejšie pracovať na uzavretí určitej dohody. Paralelne totiž plánuje finalizovať a prinútiť obe strany uplatniť doteraz podpísané dohody a druhým segmentom bude všeobecná normalizácia vzťahov. Ministerka pre európsku integráciu Jadranka Joksimovičová a šéf delegácie Európskej únie v našej krajine Sam Fabrisi podpísali dnes zmluvu o angažovaní 200 zdravotných pracovníkov, ktorí pomôžu v boji proti koronavírusu. Ich pracovné angažovanie bude umožnené vďaka prostriedkom z Európskej únie. Ide o 1 000 000 eur, vďaka ktorým zdravotných pracovníkov zamestnajú na polročné obdobie. Cieľom je zvýšiť kapacity zdravotného systému, aby mohol čím úspešnejšie čeliť epidémii.
Dve deti prišli včera večer o život pri dopravnej nehode, ktorá sa stala okolo 23. hodiny na ceste medzi Novými Karlovcami a Novým Slankamenom. K nehode okamžite vyšla rýchla zdravotná pomoc z Indie. V aute sa viezla 5-člená rodina. Rodičia VŽ a MŽ boli s ťažkými zraneniami prevezení na urgentné centrum klinického centra Vojvodiny do Nového Sadu, kde vďaka rýchlemu zásahu lekárov sú teraz mimo ohrozenia života. Dve deti vo veku 1 rok a 8 rokov zomreli na mieste nehody. Tretie dieťa, 4,5-ročný chlapec, nehodu prežil, utrpel kontúziu hlavy a žiadne ďalšie zranenia nemá. Jeho stav je stabilný a hospitalizovaný je v Ústave pre zdravotnú starostlivosť detí a mládeže Vojvodiny. Podľa doterajších informácií auto značky Renault Clio zletelo z cesty a prevrátilo sa. Polícia prípad ešte vyšetruje. Konštitutívne zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova je naplánované na 21. augusta. Na prvom zasadnutí budú zvolení noví poslanci do lokálneho parlamentu a potom sa bude voliť predseda zhromaždenia a jeho zástupca. Hlasovať sa bude aj o novom tajomníkovi zhromaždenia a o členoch miestnej rady. Nakoniec zvolia aj predsedu a členov mandátno-správnej komisie. V predošlých 4 rokoch funkciu predsedu zhromaždenia vykonával Goran Jovič, ktorý v posledných voľbách nebol na zozname kandidátov, preto lokálny parlament bude mať určite nového predsedu. Doteraz sedelo v lokálnom parlamente 48 poslancov, no od augusta ich bude 53. Najviac poslancov je z listiny Alexander Vučič za našu decu, konkrétne 37 kandidátov. Listina Ivica Dačič, SPS, JS Dragan Markovič Palma má 5 mandátov. Skupina občanov Izbor za našu obštinu Milan Turaňanin, 4 poslanci. Skupina občanov Pokret za obštinu Nová Pazova, Anna Pejovič, Stankovič, 3 poslanci, Zelená stránka Dušan Kandič, 2 poslanci a skupina občanov Podunavlje taktiež 2 poslanci. Kvôli stále sa opakujúcim prípadom pálenia strniska po žatve, oddelenie pre poľnohospodárstvo obce Stará Pazova oznamuje občanom, že je zákonom zakázané spaľovanie ostatkov na poli, zakázané je spaľovanie smetia v otvorenom priestore a spaľovanie zvyškov rastlín. Osoba, ktorá poruší tento zákon a svojim správaním vyvolá požiar, je povinná hasičskej záchrannej službe nahradiť vynaložené prostriedky. Okrem toho, že samotné spaľovanie je nebezpečné, je aj veľmi škodlivé, čo sa týka pôdy, pretože sa spália aj dôležité elementy v pôde, ktorá sa tým pádom ochudobňuje. Tým pálením to sa ničí vôbec všetok tento bylný aj tento svet v tomto sa profití aj tie bylky, ktoré rozkladajú, aj ktoré pomáhajú tej zemi, aby bola plodná. Znamená, generálne dostávame takú posnú zem. A dôležité je, znamená, aby sa tie pozostatky, ak sa slama nebalíra, nepoužíva za statok, aby sa rozsekala, aby sa potom zobralo napríklad voľaký slávol alebo vôbec také foliárne hnojivo, aby sa prešlo po ňom, aby ten slávol konkrétne pomáha, aby sa tie pozostatky rozpadli lepšie. Aj to nám je taká vrsta prihnojovania. Znamená, to by bola taká mera, ktorá by bola oveľa lepšia ako to palenie. Vo štvrtok 16. júla sa na území celého okresu Stará Pazova bude vykonávať postrek proti dospelým formám komárov zo vzduchu aj zo zeme. Postreky zo zeme, tzv. ULV metódou chladného zahmlievania, sa budú vykonávať v Starej Pazove, Novej Pazove, Vojke, Golubinciach a Krneševciach a postreky zo vzduchu sa budú vykonávať v Nových Bánovciach, Starých Bánovciach, Belegiši a Surduku. Toto opatrenie sa bude realizovať v čase od 18. do 22. hodiny, ak budú na to vhodné poveternostné podmienky. V prípade zlého počasia sa tieto práce presunú na iný termín. Prostriedok na postreky sa volá Deltasect a je toxický pre včely, preto upozorňujeme včelárov, aby presťahovali svoje úle najmenej 5 kilometrov od uvedených miest. Účinok trvá 3 dni a postreky bude realizovať firma Delco z Nového Sadu.
Predpoveď počasia. Zajtra očakávame polooblačné počasie. Meteorológovia dokonca do obeda nevylúčujú ani dážď. Hodnoty na teplomery od minimálnych 20 po maximálnych 28 stupňov a slabý vietor bude fúkať prevažne zo severnej strany. Pri pohľade do meninového kalendára dnes oslavuje Karolína a Henrich. Zajtra majú meniny Rút a Hviezdoslava. Všetko najlepšie. To už bola posledná správa. Na dnes v rovnakom čase sa prihlásime opäť zajtra.